Posledné kolo šťastnej hodinky prebiehalo aj túto nedeľu. Obchodné centrum Atrium Optima opäť zapojila do tejto akcie jednotlivé predajne a návštevníkom tak priniesla výhodné zľavy. Máme 30% zľavu na zľavnený tovar. Ako je to dobrá akcia, že to máme, máme to celý mesiac, vlastne každú nedeľu. A ako predávalo sa dobre počas tej šťastnej hodinky, že boli ľudia a aj celkom tržba. Počas predošlých nedelí mohli zákazníci ušetriť na oblečení, výživových doplnkoch, kabelkách či dekoráciách. Niektoré predajne sa šťastnej hodinky zúčastňovali pravidelne, takže tí, ktorí poctivo sledovali médiá Košice dnes a facebookovú stránku obchodného centra Atrium Optima, sa mohli na nákupnú horúčku vopred pripraviť. Túto nedeľu sa medzi 16. a 17. hodinou potešili najmä milovníci obuvi. U nás prebieha šťastná hodinka, to znamená, že zákazníci majú zľavu 20% na všetku obuv a kabelky, čistiace prostriedky, proste na celý sortiment našho tovaru. Vedia o tom ľudia, sú informovaní o tom, čakajú doslova na tú 16. hodinu, aby si mohli kúpiť topánočky lacnejšie o 20%. A niektorí zákazníci pri pokladni sú veľmi milo prekvapení. Je tu dobrý výber. Viac obchodov, môže si človek vybrať, či chce niečo luxusnejšie alebo cenovo priateľnejšie, takže určite si každý vyberie. A koľko peniažkov ste teda ušetrili na topánočkách približne? 20%. A koľko vás to teda vyšlo? Na jedných 9 a na druhých 7. Urobiť si radosť a ušetriť peniažky ste ale mohli aj na kozmetike, oblečení či rôznych darčekoch, napríklad aj vo forme vínka. V našej predajni teraz ponúkame novinku levandulkové víno po 7,70 a k tomu je akcia perek za 1 cent. U nás momentálne na našej prevádzke prebieha zľava 25% na všetok tovar. Na niektoré veci máme aj viac, napríklad na kabely máme až 40%. 25. marca to bolo presne 24 butikov, ktoré ponúkali návštevníkom rôzne zľavy. Tí, ktorí počas šťastnej hodinky výhodné nákupy stihli, mali naozaj šťastie. Snáď bude takýchto zľav čoraz viac. Akcie s názvom Happy Hour sa realizovali práve pri príležitosti otvorenia novej pasáže, kde od marca na vás čaká množstvo novootvorených predajní.